O významnej udalosti pre Slovákov, iní to spochybňujú. Myšlienku postaviť na nádvorí Bratislavského hradu Svätoplukovú sochu si zobrali pod patronát traja najvyšší ústavní činitelia. Tu Alexander Dubček zasadil 3 lipy republiky. Tu boli prezentované symboly samostatnej Slovenskej republiky. Je teda dobré, že po 1000 ročí sa práve sem vracia aj kráľ Svätopluk. Okolo sochy aj osobnosti veľkomoravského panovníka vzniklo veľa polemík, najmä medzi historikmi. Nezhodujú sa na tom, či Svätopluk bol skutočne kráľ a či vôbec možno o ňom hovoriť ako o kráľovi starých Slovákov. Sú aj starí Češi, aj starí Maďari v tom čase, aj starí Poliaci, aj starí Rusi, tak musia byť aj nejakí starí Slováci, pretože žije tam na týchto istých územiach to isté obyvateľstvo, ktoré tu dneska v tejto krajine žije. Slovákov v žiadnom prípade, proste Moravanov, rozumiete? Všade v prameňoch písaných je písané Svätopluk, panovník alebo knieža Moravanov. Starí Slováci, to je úplne nový výmysel. Socha vyvolala nevôľu aj v skupine umelcov. Nepáči sa im, že autorom diela je Ján Kulich. Pre umelcov je to symbol najväčšieho normalizátora. Mám veľmi veľa dobrých priateľov, veľmi dobrých sochárov, ale profesor Kulich v mojom živote ako je svojím takým akýmsi učiteľom a rád sa hlásim v jeho škole. Zostane zrejme len na ľuďoch, či sochu Svätopluka budú vnímať ako symbol národnej hrdosti, prípadne či sa na ňu budú pozerať ako na umelecké dielo. Peter Bubla, Slovenská televízia.